Takže ja vás to chcem vlastne poprosiť, aby ste sa zúčastnili petičnej akcie za založenie politickej strany Naše Slovensko. A chcem vám povedať, že na rozpustenie petičnej akcie nemá polícia, samospráva, ani žiadny iný orgán, žiadne zákonné podmienky. Takže vás poprosím, poďme podpísať petíciu, budeme stáť za to, aby sa aj Bánovce začalo robiť poriadok, aby tu vznikla strana, ktorá sa bude zastávať slušných ľudí, občanov a nie parazitov. Strana, ktorá bude riešiť problémy na všetkých. Tak ahojte všetci, ako dobre vidíme, volebná kampaň sa stupňuje, práve sa nachádzam pred billboardom Mariana Kotlevu, billboardom, kvôli ktorému na neho už aktuálne bolo podané trestné oznámenie. V súvislosti ale s tým, čo sa aktuálne najmä na sociálnych sieťach odohráva, kde rôzni aktivisti a ľudia so zvláštnymi názormi doslova vyzývajú Mariana Kotlebu, aby sa vzdal prospech Štefana Harabina, som sa rozhodol nadkrútiť nasledujúce krátke video, kde sa vám pokúsim aspoň logicky vysvetliť, prečo ja osobne budem jednoznačne už v prvom kole voliť Mariana Kotlebu za prezidenta. Prišli vyjadriť podporu slovenskému vlastenectvu. Ako vlastenec a aktivista sa na slovenskej národnej scéne pohybujem už viac ako 10 rokov. Za tento čas som spoločne s ďalšími vlastencami zažil množstvo radosti, ale aj starosti. Takže prečo budem už v prvom kole voliť práve Mariana Kotlebu? Za prvé, s prihliadnutím na osobné skúsenosti považujem práve Mariana Kotlebu za najlepšieho národného kandidáta, ktorý nám práve svojou životnou cestou ukázal, že napriek všetkým ťažkostiam, keď bol šikanovaný, prenasledovaný, ale aj súdený, ostal naďalej verný svojim vlasteneckým ideálom. Nie je žiadnym tajomstvom, že práve kvôli svojmu presvedčeniu nakoniec prišiel aj o svoju obľúbenú prácu učiteľa. Hrá duš mi na búhru s osudom ľudí a krajiny. Zlá pravda je zlá, to najvyššia moc. Za druhé, Mariana Kotlebu budem tiež voliť preto, že vôbec neverím predvolebným prieskumom, ktoré sa najmä v súvislosti s nami vlastencami ukázali opakovane ako zavádzajúce. Stačí si spomenúť len na posledné parlamentné voľby z roku 2016, ktoré ľudovej strane Naše Slovensko predpovedali maximálne 3,5%, no v skutočnosti sme získali viac ako 8%. Tesne pod hranicou zvoliteľnosti je strana Sme rodina, ktorú by volilo 4,5% opýtaných. Strana SAS by dostala 4% hlasov, no a Skok by dostal 3%. Zvyšné strany by sa nedostali ani nad 2% hlasov. Podobne tomu bolo aj v roku 2013 pri voľbách do VUC, kde mal byť jednoznačným favoritom práve Smerák Maňka. Prekvapenie, v týchto voľbách sa postarali voliči v Banskobystrickom VUC. Jeho predsedom sa stal Marian Kotleba, ktorý porazil kandidáta vládneho Smeru. Kotleba získal viac ako 55% a Vladimír Maňka viac ako 44% hlasov. V tomto kraji volilo najviac voličov. K urnám prišla takmer štvrtina. Som odhodlaný spraviť všetko preto, aby si moji voliči mohli aj po 4 rokoch povedať, že voliť Mariana Kotlebu bolo správne rozhodnutie. Keby som prehral s kýmkoľvek iným, tak by som ten kľud pocitoval viac. Čo sa týka Štefana Harabina, pôvodne som sa k nemu vôbec nechcel nejako špeciálne vyjadrovať. Sledujúc ale ten obrovský tlak, ktorý je aktuálne vyvíjaný najmä na predstaviteľov, ale aj voličov ľudovej strany Naše Slovensko, nemôžem ostať mlčať. Aj keď dnes Štefan Harabin vystupuje ako nejaký antisystémový prezidentský kandidát, nezabúdajme, že tento človek dlhodobo so zhnitým systémom spolupracoval a ťažil z neho výhody. Nikdy ho nemali pod svetlom kamery, čistý a s krídlami, za rohom zlodeji, spitý a špinavý. On bol ten, ktorý zaviedol do trestného zákona tieto trestné činy,
charakteru, že si poviete vlastný názor. On zaviedol tzv. Pojem extrémizmu do trestného zákona. A vďaka tomu, čo Štefan Harabín zaviedol do trestného zákona, ja som dostal pol roka a čakám na vytýčenie pojednávania. Milan Mazurek rečnil v žilinskom rádiu Frontinus pred vyše rokom. Polícia sa ho rozhodla stíhať pre jeho výroky ku rómskej problematike. V tejto veci bude postupovať vyšetrovateľ skutočne razantným a nekompromisným spôsobom. Mazureka obvinili a navrhli obžalovať. Jeho výroky podľa obvinenia spĺňajú znaky znevažujúcich prejavov, majú rasistický charakter a ich zámerom je vyvolať nenávisť voči rómskemu etniku. A potom mi niekto povie, že toto má byť národný kandidát. Že toto je človek, ktorý má zastupovať národné a kresťanské hodnoty a ešte ho dokonca porovnávajú s Marianom Kotlebom. Si len zoberte teraz nedávno, už sa robia aktuálne prezidentské debaty v médiách. Zase všetci okrem Mariana Kotlebu. Lebo všetci dobre vedia, že keby tam Marian bol, že by národ otvoril oči, pochopil to a videl, aká je v skutočnosti pravda a oni sa toho strašne boja. Ale už sa neboja tam pustiť Štefana Harabina. Prečo sa ho neboja pustiť? Lebo im vyhovuje mať tam radšej Harabina ako Kotlebu, lebo vedia, aj s tým Števom sa môžeme dohodnúť, ten Števko je náš, však už s nami raz bol. Taktiež, keď sa diali na rôznejšie špinavosti, mlčal. Rádio Slovensko. Slovensko je plné korupcie. To je hlavné posolstvo správy o činnosti Slovenskej informačnej služby. Tajná služba ju ukázala verejnosti prvýkrát od roku 2005. Úplatky sú podľa SIS v samosprávach, štátnych úradoch, zdravotníctve, pri verejných obstarávaniach či pri dotáciách zo štátneho rozpočtu, zaznamenal Peter Hanák. Na Slovensku sa podľa tajnej služby vo veľkom rozsahu podvádza a korumpuje, a to hlavne pri dotáciách a eurofondoch. Národ má zaplatiť výsledok rovnice. Hrá, kto vlastne hrá tú špinavú hru s osudom ľudí a krajiny. Ba dokonca, ako minister spravodlivosti podporil prenasledovanie aj náspravých vlastencov. Veď práve tento človek svojou novelizáciou trestného zákona sprísnil boj proti extrémizmu. Takže za tretí, je pre mňa nepriateľné, aby som za prezidenta volil v prvom kole človeka, ktorý nás chcel zatvárať. A to najmä, keď máme postaveného vlastného kandidáta, ktorému plne dôverujú. Aj keď Štefan Harabin dnes dobre rozpráva, neverím mu, pretože si veľmi dobre pamätám, ako sme boli my, vlastenci, prenasledovaní a šikanovaní políciou. Ako sme boli napríklad aj bezdôvodne zastavovaní počas jazdy autom. Ako nám boli rušené koncerty, ako nám boli rušené zhromaždenia. Zákon je zákon, bolo by zdvorilé, nedať si vlastnú zem ukradnúť gorile. Účastníci pochodu dnes neabsolvovali iba pochod centrom Krompách, zamierili si to aj do rómskej osady. 500 metrov pred ňou sa stretli tvárou tvár sú príslušníky polície, na pekne na obidvoch stranách sa v tej chvíli dal hrája. Chcem ešte pre domácich obyvateľov, pretože nácko nám je ľúto a voči domácim sa snažíme udržať slušný postup. Ešte viac bola strážená aj druhá príchodová cesta do osady. Tu na pochodujúci dav čakali aj ťažko odenci. Do Krompách ani dnes neprišiel vodca Slovenskej pospolitosti Marián Kotleba. Opäť čiste náhodou, dneska ráno pred domom prepadla skupina kukláčov a odvliekla nevedno kam. Sme ho predvedli, obvinili z trestného činu podnecovania, sme dospeli k záveru, že pobúroval ostatní a navázali ho podnecovať trestnú činnosť. Ide o to, aby sme poukázali na praktiky, policajné, totalitné praktiky tohto štátu. A toto sa práve deje. Štát a systém nedovolí ľuďom protestovať. Zadržiavajú ľudí bezdôvodne, nepúšťajú ich do Krompách, otáčajú auta na ceste, berú im značky. Toto je policajný systém. Ten národ nájde návod, zbaví sa strachu a váhy ťažkých hlav. A čo sa týka toho trestného oznámenia na vládu Slovenskej republiky za pomoc pri bombardovaní Jugoslávie, ktoré Harabin podal v roku 2017, tak to považujem len za falošné divadlo pre voličov. Veď Jugoslávia bola predsa bombardovaná v roku 1999. Takže pred takmer 20 rokmi.
kde bol pán Harabin doteraz? K tomu všetkému netreba samozrejme zabúdať ani na Lisabonskú zmluvu, ktorú pán Harabin podporil a ktorej ostáva verný zastánca. Sestry Slovenky, bratia Slováci, vlastníci, nedajte sa odradiť falošnými prieskumami, nedajte sa odradiť ani porazeneckými náladami a poďte voliť. Verím, že práve teraz prichádza chvíľa, keď máme jedinečnú príležitosť, aby sa naše Slovensko malo skutočne lepšie. Aby sme získali v našej novodobej histórii skutočne dobrého a národného prezidenta. Hovorí sa, že ak chceš zistiť, kto ti vládne, pozri sa, koho nesmieš kritizovať. Polícia zasiahla zákonným spôsobom, ale zasiahla voči tým, ktorí nerešpektovali výzvu predchádzajúcu a ktorí porušovali verejný poriadok. Ťažko odenci zahnali Dávaš na sídlisko, ľudia zo Šarijských Michalian sa pridávali k protestujúcim a skloňovali slova ako policajná brutalita. To je to brutálny zásah, sú tam deti malé, matky s rodinami. To nemá obdoby. Pomeň na jedné čarné! Polícia na sídlisko, to čo sú parky? Medzi ľudí, medzi decka, však tu boli decka pred chvíľou. Tigáni sa budú ešte teraz hľadovať, budú sa smiať, že byli dostali teraz od policajtov. A toto vyprovokovali policajti. Že ak chceš zistiť, kto dnes skutočne ohrozuje politických zločincov drancujúcich Slovensko, pozri sa, koho sa pokúšajú umlčať, zatvoriť a zakázať. Vítame sa tu chlapa, to sú dopútovníky. Čo, kedy sa uvoľnili? Čiže nemáme žiadne nejaké informácie? Nemáme. Nie, že nemáme, ja nemám, len vy nemáte, čo? Akože... Nemáme, takže máte? Že vás nepustíme do... Stále? Stále. Chlapi, a to dokedy bude táto blokáda fungovať? Zatiaľ to funguje. Čiže sa nič nezmenilo? Prosím o mne budí, že kašlete na ľudí.